Ahojte, dneska si ukážeme, ako robiť mŕtvy ťah, čisto z môjho pohľadu. Nie som žiaden vyštudovaný doktor, športovec alebo lekár, fyzioterapeut, blablabla. Ak chceš nejakú odbornú pomoc, odbornú radu, tak si najmi nejakého dobrého trénera alebo nájdi si dobrého nejakého iného odborníka. Toto je čisto môj pohľad. Ukážeme si základný mŕtvy ťah, úplne klasický, potom tu máme aj iné variácie, napríklad sumo mŕtvy ťah, ktoré si ukážeme v iných videách, rovnako aj nejaké progresie, ako sa dopracovať do pozície základného mŕtvého ťahu pre tých, kto s tým majú problém. Ako prvé si treba uvedomiť, že každého mŕtvy ťah bude vyzerať inak. Každý máme inú stavbu tela, takže niekto má vyššie zadok, niekto ho má nižšie. Keď ti niekto hovorí, že mal by si mať inak chrbát v inej výške, v inej polohe, tak hlavne ty počúvaj svoje telo, ty musíš vedieť, aký si, ty musíš vedieť, čo tebe najviac vyhovuje, takže pozoruj seba, dobre? Ale zase niekedy dobrá rada je dobrá, nie každý ti chce zle. Ako taká prvá základná vec je obuv. Toto často vidím ako nejakú chybu u veľa ľuďoch, že cvičia mŕtvy ťah alebo drep nejakých mäkkých teniskách, ktoré sú určené na behanie. Tieto tenisky ti majú absorbovať aj energiu pri behaní, nech nemáš taký veľký stres vo svojom dopade na svoje kolena. Nie je to určené na mŕtve ťahy, kde ty chceš využiť celú energiu, ty nechceš nič absorbovať týmito pánkami. Takže ty potrebuješ nejaké tvrdé, pevné tenisky, ktoré majú rovnú podrážku. Niekto to robil aj bossy, mne to tak nevyhovuje. Ja som z týchto tenisiek vyťahol, alebo topánok vyťahol aj preč vložky, nech sú proste rovné, tvrdé a nech tam nemám žiadne nezrovnalosti. Ešte ďalšia výhoda je, že pri topánkach s rovnou tvrdou podrážkou máš väčšiu stabilitu, než je tomu pri nejakých mäkkých bežeckých. Poznáme viacero úchopov toho, ako budeme túto tyč držať. Ja používam nadhmat, kedy vidíš túto časť ruky smerom z hora, klasicky takto to uchopím. Potom býva taký striedavý úchop, že máš jednu ruku nad hmatom, druhú pod hmatom, jednu alebo druhú. Ja to osobne nevykonám s takýmto úchopom, pretože to je taká moja osobná filozofia, ale neodsudzujem to, ale ja si myslím, že všetci sme nejako už kriví a keď budem cvičiť aj na krivo, že mám jednu ruku tak, druhú tak, takže aj telo mám trošku inak, tak sa mi to potom prenáša do bežného života. Ale toto ti dovoluje držať väčšiu váhu v činke, keď je už tá váha fakt veľká a púšťa ti uchop, takže z jednej strany to držíš z jednej strany a potom z druhej strany a ty sa ti nemôže tak ľahko vyšmyknúť z rúk, lebo to blokuješ z obidvoch strán. No a takže keď cvičíš klasickým nadhmatom a už je tá váha veľká a nejdeš s úchopom už dobre, tak sa ti môže vyšmyknúť. No lenže ja si hovorím, že čo neudržím v rukách, s tým necvičím, preto nepoužívam ani trhačky, ale ako vrajím, to je moja osobná filozofia. Potom tu máme aj taký zámkový uchop alebo hook grip, kde si takto obchytíš palec a zamkneš ho prstami, jedným, dvomi prstami, ako ti to vydá. Tento uchop je zo začiatku bolestivý, keď si na neho zvykneš, ale zase ti dovolí držať väčšiu váhu a super sa ti overí potom aj pri vspieraní. Ďalšie, na čo sa zameriame, je postoj. Pri klasickom mŕtvom ťahu máš ruky vonku od tela, čiže tvoje nohy sú vnútri. Napríklad pri sumo mŕtvom ťahu je to naopak, že nohy máš širšie a ruky idú dovnútra. Takže aby sme sa chápali. Šírka postoja, zase každý sme iný, takže u každého to bude trošku iné. Je to zhruba ten taký atletický postoj, pri ktorom sa ti dobre vyskakuje do výšky, normálne ako sa rovno postavíš. So všetkým treba experimentovať, takže môžeš pomalinky po nejakých 2 cm skúšať širší, uši postoja. Sám uvidíš časom, čo ti najviac sedí. Ďalšie, čo si sledujeme, keď stojíš už nad činkou, alebo respektíve nohy máš pod činkou, nech tyč ti ide cez stred chodidel. Tento stred chodidel si meriaš ako celé chodidlo, nie len to, čo vidíš z vrchu, nie len prsty a až po pišťalu, ale celé chodidlo. Bude to trošku u niekoho samozrejme, že inak, niekto to má trošičku vprečie, niekto to má trošičku bližšie k sebe, ale ide o to, nech tyč nemáš úplne vpredu, pretože keď ju budeš ťahať smerom hore, tak by si ju aj tak musel potiahnuť smerom k telu a zase by si sa kýval a celý pohyb by nebol priamy rovno hore. Odporúčam ti trošku aj vytočiť chodidlá smerom von, to ti akoby zabraní to také kývanie chodidel dovnútra, keď máš s tým problém.
zapnú sa ti svaly na zadku a hamstringy a potom ďalej, keď ideš smerom hore s tyčou, tak kolena ti toľko nezavádzajú v pohybe. Máš ich také viacej roztvorené, takže nejdú až dopredu toľko na tyč. Dobre, takže cca máme nejaký základ a teraz môžeme postupovať ďalej. Takže stojíš nad tou činkou, nohy máš pod ňou, samozrejme tak ako majú byť a ideš sa aj chytiť, ideš uchopiť tú tyč, vieš aký uchop dáš, začneš teda napríklad klasickým. A ja osobne čo prvé robím, keď stojím hore nad činkou, je, že sa vystrem, hej, že dám dozadu lopatky a hodím ramena dole. Následne zohneš sa dole po činku, s rukami čo najrovnejšie ako ide, nech ti idú popri tele, väčšinou je to tak, že ľudia majú skoro opreté alebo trošku opreté ruky o kolena. Chápem, že každý je iný, niekto sa drží rád trošku širšie, čo je niekedy aj môj prípad, ale ide o to, aby ruka bola čo najkolmenšie dole, aby si ti to čo najlepšie držalo a aby bola dráha, ktorú činka vykoná smerom hore čo najkračšia, pretože keď sa chytíš napríklad úplne široko pre porovnanie, tak tyč ti musí skončiť podstatne vyššie ako je to pri tom, keď máš ruky rovno. Nádych niekedy vykonávam pred samotným pohybom, keď stojím ešte hore a viem automaticky ako sa mám chytiť, ako mám potiahnuť tyčku a dýchaš pekne hlboko až do brucha, nedýchaš plitko do plúc, chceš mať riadny pevný nádych, celý sa spevniť. Zase niekedy sa nadýchujem, keď som dole, že sa tak trošku pokrčím pred samotným pohybom, nadýchnem sa, potom sa vystrem a potiahnem tyč smerom hore. Zohneš sa dole k tej činke, chytíš ju, riadne ju oblapneš tam, kde si myslíš, že ti to najviac vyhovuje. A teraz čo si sleduješ? Začneš dávať zadok pomaly dole, s tým, že si vystretý v chrbate. A aby si sa pomaličky dotkol píšťalami tyče, alebo skoro dotkol, ja sa jej dotýkam. A ďalšie, čo si sleduješ, je, aby ti ramená alebo kľúčna kosť trošička prešli pred tyč, hej, že si tak keby pred ňou trošku naklonený. To ti dá tvoje lopatky a keby hore kolmo nad tyč, takže keď budeš ťahať tú tyč smerom hore, tak ten pohyb bude priamy. Tyč je cez stred chodidiel, pišťaly máš opreté o tyč, zadok máš v dobrej pozícii, chrbát máš rovno, ramena sú kúsok pred tyčou a tým pádom máš lopatky cca nad tyčou. Ďalšie, čo nás zaujíma, je pozícia hlavy. Niekto učí pozíciu hlavy tak, že je úplne taká v takej dvojitej brade, že je rovno s telom. Mne osobne sa to tak nerobí dobre, ja ju mám trošku, ako teraz môžeš vidieť, trošku pozdvihnutú a pozerám sa jemne dole do zeme. No, nepozerám úplne rovno dopredu, ale trošku mám pohľad zameraný dole. A zase niekto robí mŕtvy ťah hlavne pri veľkých váhach, že hlavu až tak veľmi zakláňa hore. To si osobne myslím, že je zle. Takže trošku sa snažíme hlavu také neutrálnejšie pozícii, nech nemáš úplne takto zahnutú, ale nemám ani nič proti takej tej dvojitej brade. Dobre, takže si tam, držíš sa tyče, hlavu máš pripravenú, nadýchneš sa, buď sa nadýchneš hore, nadýchneš sa dole a chceš potiahnuť tyč smerom hore. Predtým, než ju potiahneš, musíš sa celý napnúť. Je to taká najlepšia voľba, si taký pripravený explodovať, vybuchnúť smerom hore. Tvoj uchop je úplne pevný. Mačkaš tyč a napínaš ruky, normálne ich máš vystreté. Nerobíš taký sekaný pohyb, čo niekto robí. Trošku to preháňam na tomto videu, ale musíš mať pevný, riadny, akoby pevný, rovný úchop. Takýmto sekavým úchopom prichádzaš o veľa energie, veľa takej tej energie, ktorú môžeš využiť na pohyb a samozrejme si môžeš ľahko privodiť zranenie. Máme také dva uhly, s ktorými pracujeme v tomto mŕtvom ťahu. Je to uhol v našich kolenách a v našich bedrách. A chcem, aby si začal pohyb v týchto kolenách aj bedrách naraz a ich naraz ukončil. Častokrát môžeme vidieť chybu, keď niekto ťahá tyč najprv len akoby nohami, že ich úplne skoro vystre a niekto ich až úplne vystre a potom dotiahne pohyb bedrami. To je zle. Pohyb má byť vykonávaný naraz. Takže začínaš ten pohyb naraz a ho naraz ukončíš. Môžeš sa napríklad natočiť kamerou alebo nech ti to pozrie kamarát, ale myslím si, že to budeš aj cítiť, alebo pri ľahkej váhe napríklad s prázdnou tyčou si to môžeš pozerať jemnúčko v zrkadle.
Tyč sa snažíš ťahať priamo hore, neťaháš ju úplne do tela nejako šikmo, nezakláňaš sa a samozrejme ani ju neťaháš takým oblúkom spredu, ale to by sa ti nemalo stať, keďže tyč máš nad stredom chodidel a nemáš ju pred chodidlami. Už ako tyč doťahuješ smerom hore, tak sa snažíš, alebo mal by si zatnúť zadok, pekne ho tak dať pod seba, neostať s takým vypučeným zadkom, s takou panvou v extenzii, to nie je úplne dotiahnutý mŕtvý ťah. Pekne chceš ten pohyb dokončiť a zatnúť tie svaly, celé ich použiť. Ďalej nezakončíš pohyb tým, že sa úplne prehýbaš dozadu, niekto to tak veľmi preháňa a potom keď ho sekne v chrbáte, tak je zlý mŕtvý ťah, ale nie je jeho technika, už v živote nechce ten cvik cvičiť, odsúdi ho celý. Pekne sa vystreš hore, podržíš a ideme dole. Dole ide zase tyč priamo ako išla aj hore a máš takých viacero akéby spôsobov. Keď ťaháš napríklad maximálku, tak potiahneš tyč hore a z dola ju hodíš dole, neriešiš viacej napríklad, hej. Alebo môžeš ísť s ňou normálne hore a pomaličky ju neguješ zase smerom dole. Alebo taký tretí spôsob, ktorý ja mám rád, že ju potiahnem pekne kontrolovane hore a potom dole s ňou už iba tak rýchlo zídem, ale radšej sa treba naučiť ako prvé je to také pekné kontrolované smerom hore a potom aj smerom dole. Ešte taká hlavná vec, čo by som chcel povedať, je to mŕtvý ťah, takže tyč ťaháš z mŕtvého bodu a ho zase do mŕtvého bodu pokladaš, čo je pre nás teraz tá zem. Nerobíš to, že zastaneš 10 cm nad zemou a potom ideš zase hore. Pekne chceš, aby sa to dotklo tej zeme a ideš hore. Potom v bodybuildingu ľudia cvičia tak, že iba ťuknú od zeme a idú smerom hore, čo ja chápem, nemáš tam veľkú váhu vtedy a chceš to, aby si mal čo najdlhší čas svalov pod tlakom, aby čo najviac rastli. Takže rýchla rekapitulácia, aby to každému bolo jasné. Takže tyč máme cez stred chodidiel, ucho máme čo najrovnejší smerom dole, celý si vystretý, máš napnuté všetky svaly, hlava v takej neutrálnej pozícii, dýcháš hlboko do brucha pred začatím pohybu, ťaháš tyč smerom hore všetkými klbmi naraz, takže v bedrách a v kolenách, vystieraš sa, neprehýbaš sa, keď to potiahneš úplne hore a si pekne rovno a zadok sa snažíš pekne zatnúť. Potom ako posledné, čo mne veľmi pomohlo, taký mindset v hlave alebo v celom tele, že keď cvičím mŕtvý ťah, tak sa snažím vžiť s tou tyčou alebo s tou činkou v jeden celok. Takže neberiem ju ako niečo oddelené, čo ťahám zo zeme navyše, čo nie je akoby súčasť môjho tela, ale práve že ju beriem ako súčasť môjho tela, že len mám nejaké ťažké ruky a snažím sa ich pekne zdvihnúť hore. Takže ja ti veľmi ďakujem za pozornosť, dúfam, že toto video niekomu pomohlo. Nezabúdaj rozvíjať svoje telo aj myseľ, čekuj články na našom webe, sleduj nás aj na Instagrame a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!